Sorry, part 2. Tá druhá hľadanie, takže má ešte 5 minút hej sklábať. Ale kde by mohol zmiznúť? To sa mi inak toto hľadí. Skúsim sa takto pozrieť. Čiže neboli tam, no veď. Nikto není, mohol by sa tam asi mohol. Posledné 3 minúty. To skláva, ale. Kedy som ja... Kde som ja tak... To sú otvorené. Takže nikto tam není. Sme... Dedové auto, to som niekto. Že tam není a skúsime myšele. Ale to bude aláš. Zamknuté. Niekde kufry. Čo není? Nikde nejde. Hej, máme minútu ohľadať. Ešte máme 2 minúty do konca. Kde? Ja som ho skontroloval, či není aute. My ešte hľadáme. Hľadáme ešte. Ale veď... Anťa, dobre. Mal si ešte minútu a pol. Sorry, prehral si.